Naše telo je dokonalá sústava. Pre jej prirodzenú rovnováhu je voda nevyhnutná. Jana je vďaka výnimočnej hĺbke jej podzemného zdroja pod dolomitickými skalami úplne čistá a prírodná. Má ideálny pomer vápnika a horčíka. Pitie vody Jana prospieva vášmu telu. Zdroj života. Jana. Vyhrajte s Janou. Kúpte 6 fliaž Jany, zaregistrujte blog na jana.sk a ste v hre o letné výhry a 3 luxusné dovolenky.